reláciu ti prinášajú nehnuteľnosti.sk. Vybrať správne je kľúčové. Vítajte v novej časti unikátneho bývania. Moje meno je Rado Pavlík a dnes sme sa vydali do Trenčína. Do Trenčína, mesta módy, a verím, že po dnešnej časti si budete hovoriť, že aj mesta vkusného a luxusného dizajnu. Nachádzame sa v 5-izbovom byte o výmere 300 m štvorcových s tromi terasami, s tromi kúpeľňami. A tento byt bol navrhnutý dizajnovým štúdiom Dizax a zároveň toto dizajnové štúdio aj realizovalo samotnú rekonštrukciu. Zaujímavosťou bytu je táto galéria, ktorá je hneď pri vstupe a očarí doslova každú vašu návštevu. A zaujímavosťou je ešte to, že sú to originál repliky známeho akademického maliara. Keď prechádzame chodbou, tak všimnite si túto stenu, ktorá plynule prechádza do šatníka, a v tejto časti bytu sa byt rozdeľuje na dennú a nočnú časť. Ešte skôr si pozrieme tú dennú časť, obývačku s kuchyňou. Poďte sa so mnou pozrieť do spálne a detských izieb. Ako prvú máme detskú izbu, ktorá je očividne mladého hokejistu, ktorý aktuálne pôsobí v zámorí. Je tu veľa dizajnových prvkov týkajúcich sa hokeja. Máme tu vyritú hokejku priamo v omietke, ďalšie dizajnové prvky ako vešiak a držiak na skrini. Tieto vešiaky aktuálne slúžia ako pekná zbierka medailí, aktuálne chalan pôsobí v zámorí NHL a takisto zbierka nejakých ocenení a rôznych figúrok spojených s hokejom. Ďalším zaujímavým dizajnovým prvkom sú tieto stropné svietidla, ktoré sú veľmi zaujímavo poprepájané hliníkovými lištami a pekne dotvárajú štruktúru. Z jednej detskej izby sa ideme pozrieť do druhej detskej izby, ale ešte skôr zvýrazním tento prvok na stene. Zase žiadna stena tu nie je len taká, že obyčajná. Je tu takéto olištovanie, dotvára to opäť štruktúru. No a už sľubovaná detská izba, tentokrát dievčenská. Zaujímavosťou dievčanskej detskej izby je rozhodne tento šatník. V šatníku je množstvo úložného priestoru. Zaujímavosťou je tento make-up artist kútik s takouto špekovnicou. Poďme si pozrieť zvyšok detskej izby. A keďže sa nachádzame v dievčanskej detskej izbe, je tu tento baldachín, ktorý zvýrazňuje ženskosť, doplnený o zástenu v štýle Chesterfield. Chesterfield sa nám zase opakuje aj na tomto sedacom kresle. Ďalším prvkom, ktorý sa mne osobne veľmi páči, je tento kryštálový luster. Kryštál sa nám v rôznych formách opakuje v celom byte. Súčasťou tejto detskej izby je otvorená kúpeľňa, ktorú vám naozaj bude zavidieť takmer každý. V tejto kúpeľni nehľadajte žiadne dvere. A čo sa mne ešte na tejto kúpeľni veľmi páči, je takéto terakotové umývadlo, veľmi zaujímavo dizajnovo riešená batéria. Opäť sa nám na zrkadlách opakuje kryštálový prvok. A po mojej ľavej ruke sa nachádza presklený elegantný sprchový kút. Ďalšou zaujímavou miestnosťou tohto bytu je hosťovská izba. A hosťovská nie len taká hociaká hosťovská, ale doslova hotelová izba. Za touto pomyselnou skriňou sa nachádza malá kuchynka s vlastným drezom, pracovnou doskou a úložným priestorom. No a vo vedľajšej skrini máte minibar pre vašu návštevu. Návšteva určite ocení aj súkromnú terasu s vlastným posedením a s výhľadom na golfové ihrisko a povodie rieky Váh. Poslednou miestnosťou v rámci tejto nočnej časti je spálňa a vy ste určite rovnako zvedaví ako ja, ako vyzerá. Tak sa na ni poďme pozrieť. Vítajte v spálni. Spálňa je luxusne zariadená. Je tu veľká manželská posteľ a opäť sa nám opakuje prvok tapacírovanej steny, kryštálový luster priamo nad posteľou, opäť iná štruktúra kryštálu a veľmi zaujímavým prvkom a doplnkom sú tieto nočné lampy, ktoré netradične visia z vrchu a majú taký nádych, ako keby námrazy pri svietení. Rovno oproti mne sa nachádza zrkadlová mriežka, ktorá čiastočne pôsobí ako zrkadlo. Za mnou biela stena, ktorá je opäť rozbitá dizajnovými prvkami, ktoré sme mali možnosť vidieť na chodbe. A tieto dizajnové prvky, lišty sa nachádzajú prakticky po celej stene spálne. Za tou zrkadlovou mriežkou sa nachádza vstavaný šatník. Ono to pôsobí, ako keby tá bola plynule zase stena, ale je to šatník. Ďalšou zaujímavosťou tejto kúpeľne je toto jednoliaté umývadlo. Poďte sa pozrieť bližšie, pretože je vyrobené z jedného kusu kameňa a je tu ešte aj takáto unikátna batéria. Ešte k tomuto obrazu jedna zaujímavosť. Nebol vytvorený akademickým maliarom, ale jednou z dizajnérov dizajnového štúdia.
Dennú časť nám opticky zväčšuje toto talianske ručne robené zrkadlo. Zaujímavosťou sú tieto vlnky na jednej strane zrkadla. Ďalej tu máme mramorový stôl s pochromovanými nohami, ktoré nám zvýrazňujú luxus tejto nehnuteľnosti a krásne komunikujú s lampami. Prirodzene sa presunieme do kuchynskej časti, kde za mnou sa opäť opakuje zrkadlová mriežka. Máme tu veľkú pracovnú časť, konkrétne indukčnú dosku a zaujímavosťou je tento výsuvný digestor značky Faber, ktorý sa vám vysúva priamo z kuchynskej linky. Za mnou sa nachádzajú stávané spotrebiče značky Siemens, máme tu dve elektrické rúry, mikrovlnku, stávaný kávovar, množstvo úložného priestoru a samozrejme chladnička s mrazničkou a zaujímavosťou je aj tento dres. Jednak nám krásne licuje s touto kamennou doskou, no a zároveň je tu takáto pracovná doska na krajanie zeleniny. Vieme si tu umývať riady v jednej časti, umývať zeleninu v druhej časti. No a zároveň pri príprave jedla vašich hostí môžete usadiť túto za toto barové sedenie, kde máme 3 miesta. Presúvame sa z kuchynskej časti do obývacej časti, za mnou malá teraska. Tuto je vidieť, ako dizajneri mysleli na to, aby sa jednotlivé prvky opakovali v celom byte, aby ste nemali pocit, že idete z jednej miestnosti do druhej a mali by ste pocit, ako keby ste išli z jedného bytu do druhého. Po mojej pravej ruke imitácia krbu a pod ňou takáto leňoška z Chesterfieldu, kde si môžete v pohode oddychnúť a prečítať knihu. Čo mne sa veľmi páči, je táto veľká trojsektorová sedačka, vkusne prepojená s barovým stolíkom, kde máte schované občerstvenie pre vašu návštevu. A zároveň je tu zmenšina jedalenského stola, opäť opakujúci sa prvok mramoru. Priamo z tejto sedačky sa pozeráte na túto gigantickú televíziu, ktorá je orámovaná zaujímavým dizajnovým prvkom, ktorý sa nám opakuje v kuchyni. Ďalšou originalitou v tomto byte je toto svetlo, ktoré samo o sebe pôsobí ako umenie, pretože lúče zo svetla nám tvoria takúto štruktúru geometrického tvaru, ktorý pôsobí ako plastický, ale nie je. Priamo pod týmto osvetlením sa nachádza zaujímavá misa od Gordani Glass, ktorá pracuje so sklom obohateným o drahé kovy. Na záver sa nachádzame na terase o výmere 30 m štvorcových. Kľudne mi dajte vedieť, čo sa vám na byte páčilo, prípadne čím by ste sa radi inšpirovali. A vidíme sa pri ďalšej časti. Idem si vychutnať výhľad na nedobytný Trenčiansky hrad.